Zdravím vás, je tu Maniak, je tu Amnézia, je tu House of Creep. Custom storka číslo 1. Je to skvelá custom story. Bohužiaľ trojka mi bobla, tak som rozmýšľal, že to vôbec nejdem natáčať celú túto sériu House of Creep, konkrétne to má 7 dielov. Ale nahodil som si pač a zistil som, že to prestane bobnúť. Ja som išiel totiž na starom pači. Áno, toto sa nám zde, áno. Ešte by som poprosil Lucernu. A to tu je. A keď toto čítaš... No. Happy death. Šťastná smrť. Toto čo je? Vyčkať. Mám nového braťáka. A tým je... Mini čajnička! Čajnička! Chceš so mnou? Idem ťa volať Izabel. Počkať. Nefrcol som si olej do ľucerni. Počkať, no. To ešte žiadny let's player nemá čajničku. To je na mini čajk, to je pre čajk, pre babiky. OK. Chlape, čo ti tu? Mini čajnička. Udeš! Svojí silou. A zíde. Za tiež zíde. Prachy. Počajnička. Čo je kam? Ako ide služba? Kriste páne, musí tu byť toľko tých tinderboxov? Čo to nerozbilo? Čajnička je memberskú mať túto izbičku. Stoličky, netrápte ma, lebo... Beda. Bedevem. To čo je? Ty blázon! Ty blázon! Čajnička, kde mu ideš? Prečo mu ideš do rybky? Dobre. Poď čajnička. Čajnička! Zdaže tinderboxy? Aj bože. Čo si mám podpáliť? Chopi na penise. Ach jo. Zavrete. Nemám to čím otvoriť. Čo je kam? A nič tu není. Akože? Ja som nič nenašiel. Počkaj, tak... Kde som urobil chybu? Kde som pochybil, no ty... Aha. Kto by to čakal? Mám kľúč. Od týchto dverí? Alebo od týchto? Čo sa tu stalo? Chlape, čo máš z rukou? Nazdar, maniak. Ako sa máš? Ja som veľká múdra lebka. Jej, to je pidi pokladnička. Prečo si to zobral? Ideš so mnou, lebka. Ideš strašiť ľudí. Počkať, otvoríme si. Nezatvoríme, otvoríme. Chlape! To sa nemá otvoriť. Uf. Mal by som si dávať väčší pozor. Ale, kde ma to? Čo to nemá celé na nos? To je toto špatne všetko. Čo tam bolo? Ode, rozbitá fľaša. Pointa, že som sem prišiel. Skovávate predo mnou, dačo? Nehaj. Ideme strieľať na terč. HO! Aaaa, maniak skurve! Ale potrebuje kľúč. Aha, tu je kľúč. Uhni. BAAAA! Super. Je mrcha. OK, môžeme toto temné miesto opustiť. A prechádzame do ďalšej časti.
Loading, loading. Ding, ding, ding. A je tu party stoliček! Ah, jo, čo robíte? Tu je party sudou! Juhu! Nie. Yeah. Sakra, mám tinderboxy. Mám olej, olej. Sme s ním šetriť. Prvá časť bola ľahká. Myslíš si, že dokončíš ďalšiu časť? Jasné. Čo by ne, vole. Prachy. Ty mi strašne pomôžu. Jej, tata pidi. Čo si? Aha, kľúč. Ide sa. Tebe až z toho hlava spadla, keď som sem došol, čo? Boha, tu je skrín, ja sa bojím ľudia. Maniak, zomrieš! Ticho. Keď to budeme tak tajne otvárať. Takže nám nič nestane. Do prbele, toto čo tam je za oný? Áno, to je potion. 3-metrový. To aj prasa ste napchali do skrini. Vy blázni. Aj sudy, toto čo je pre boha? Hej, to je ten oný. Ten strašák. Trikrát väčší. Môžem odísť? Musí tu byť kľúč. Au! Tak otvor sa. Hello! Dupí! Tvorá! Čo je? Nič. Tie knižky sú voľaké dobugované. Zvrváme kľúč. Od ktorých dverí? Napríklad od týchto? Noooo! Od týchto? Áno. Áno, skriňa. Čo sa ty ukrývaš do prdele? Vedel som, že tam je. Ďalej ešte aj kvety na mňa idú útočiť. Kvety sa tu zbláznili. Kamene! Tu sa zíde. A ešte som nebol tu, takže asi to pôjde sem. Hello! Tu je doma. No, otvor sa. Tak. Čižko. Ja budem dobrý. Vy musíte dobrý na mňa. Dobyči, chlapci! Ej! Vy ste sa spolučili. To mňa vykurvi. Áh, dobre. Oni hrajú spolu, to som ja toto nevedel akože, že proti mne idú všetci. Ale ďalšie kolečko máme za sebou. Čo nás čaká ďalej? Dopí! Tak toto je klamstvo riadne. Do! Je to blúdy, kto má čítať? Aj... Taniere z toho praskli. Dobre, to nejdem ani pozerať. Tu ti je tu zaknutvo a svieti sa tu ako z rána. A nemám, čím to mám otvoriť. By som nás čo zabudol? Ne. Prečo to mám čítať? Nie. Čo predo mňou schovávate, vy parchanti? Ačka, jedný z tých oných asi je na nich... Áno? Aha! Tu bol schovaný hajzlík. Tu nie? Tady. Fúk. Hello? Ale toto sa mi nevidí. Chlape! Čo robíš? Hlavou proti múru, kde nikde povedal, že sa nemá ísť. Jí, tu je ale porna. Tento erotický premysel.
ty mimozenšťan! Volaj domov, kámo, volaj domov. Dobre, kámo. Uhnite. Neskrývajte nič predo mnou. Ani nevybuchujte pri mne. Počkaj, teraz mám kľúči, ktoré mám ísť naspäť? Nie, nie, nie. To píči, či, či, či. Tu čo bol za oného mantáka? Chytre, otevíraj. A tebe sa čo stalo? Čo to máš za luster na hlave, počúvaj. Tak. Svieti sa tu, že oči ma svrbia z toho. V skrini není nič. Ženu v skrini nemám. A toto čo je? Ak toto čítaš, tak si doma. Vyhral si, aj prehral si. A uvidíme sa v ďalšom dieli. Dobre, takže toto bol House of Creep 1. Ja som už doma v mojom radnom bytečku. A nedá mi to nepozrieť sa naspäť. Čo ma to ešte čaká. Takže uvidíme sa v ďalšom dieli. Hej, kde si? Už tu fakt nie. O, no tak. OK, tak to je všetko. Uvidíme sa v ďalšom dieli.